Dobré ránko všetkým. Dobrý ránko. To bude tá istá na baletku. Áno, ideme na baletku. Bude tam tá istá teta. Tá pani. Jaj. Uži si baletku. Ahoj. Ahoj. Čo je lepšie, cestovať vlakom alebo autobusom? Vlakom. Vlak je lepší? Mhm. Aj mama si myslí, že vlak je lepší. Mhm. Ja si myslím. Nemyslím, ale myslím. To som si dala opačne ruku. Mhm. Takto. To sú naše dve najobľúbenejšie hry na cestu, že? Áno. VR. A potom táto samolepková knižka Leto. Inak to som ti kúpila ešte minulý rok cez leto a vôbec sme sa s tým nehrali. Nie. Až teraz, že? Áno. Už máme všetky úlohy splnené. A teraz nám tu zostali ešte nálepky, ktoré si môže Stelinka polepiť, ako sa jej zachce. Áno. Nám tento týždeň nič nevychádza. Čo sa stalo? Poď sem. Poď tu ku mne. Čo sa nám nepodarilo? Došli sme na baletku a pani nám hovorí, dneska je hodina zrušená. A my že, dobre. Že neprišla vám SMS-ka? A ja hovorím, nie. A pozriem sa na telefón a tam mi to akurát bliklo, keď som otvorila telefón teda. Lebo Ňufo mi menil telefóny a tam proste teraz to nejak akože hapruje. A vôbec mi to neukázalo, že mi niekto písal nejakú SMS-ku. Takže sa hodina presúva na piatok a Stelinka je z toho... Ako si to predvčerom povedala, či včera? Že si veľmi... Sklamaná. Veľmi je sklamaná. Nevadí, prídeme v piatok, dobre? Že tam majú nejaký tábor, tak museli zrušiť hodinu. Teraz čakáme... Na tietu Luizu Činčín. Kúpili sme si zatiaľ donútku. Skúsiš? Dúfam, že to teraz rýchlo stihnem. Doniesli nám predjedlo, prosciutto a žltý melón, ktorý ja neznášam a mama zase neznáša prosciutto, takže si to takto delíme. Ahoj inak. A Stelinka je teraz na niečo napucnutá, neviem na čo. U Luizy sme vám nenatáčali, lebo sme mali na seba asi hodinu. To si dostala? Od Luizy. Cukričky a nálepky s Pepou. Mali sme na seba asi tak hodinu, takže sme nevedeli ani čo skôr povedať, čiže na natáčanie nebol vôbec čas. Pozrieme sa. Steli, ty si teraz našla mániu v slámkach? Ja som si práve kokoľu spravila. Super. Aké sú to? Aj to je domino. To ju nebaví. Nie. To čo? Nebaví ťa domino? Priatelia, my sme teraz u mami v práci. Zastavili sme sa tu, boli sme na obede. Videli ste, že sme mali kurácie s mozzarellou, s paradajkou a pečené zemiaky. Moc sa tam nedalo natáčať, lebo tam išla strašne nahlas hudba. A príde sem jedna slečna, Veronika, ktorú týmto pozdravujeme. Ona sleduje naše vlogy a sa spolu stretneme teraz. Takže sa na ňu tešíme a za chvíľku, čo chvíľa by mali prísť. Môžeš jej to dať aj dole, ja som jej to nechala, len preto, že keď sme išli z tej baletky, tam už si to obula a potom už si to nechala. Joj, no tak to je dobrá vec. Pusti nožičku, uvoľni si, tak. Aké má baba ruky? Horúce. Horúce, ozaj? Ukáž, skúsime. A ozajsky. Máš tu ťa, máš horúce ruky. A vadí ti to? Vadí mi to. Tak si to daj, tak sa nebude mať horúce, dobre? Áno. Ako sa to stíha? Kolo mlínske. Ťažké, veľmínske.
No a do vody popadalo. Urobilo bác. Hoblík pilku. Zahráme sa ešte pilku. Spravíme sa, zatočíme. Superské, bravo. Bravo. Podarilo sa, nepomýlili ste sa. Tak môžem ťa privítať? Ahoj, toto je Veronika. Ahoj. Toto je Veronika, je tu s maminou. Ona je naša sledovateľka. A dúfam, že sa bude tešiť, keď sa uvidí zajtra vo vlogu. A túto Stelinka si už obľúbila a už ju komanduje, samozrejme, ako všetkých ostatných. Sadkáš si k nej? Sadkáš si k nej? Jaj. Super, tak ste už kamošky, perfektné. Potom... Na koničku, jo, na koničku. Potom aj ukážeme, čo sme dostali od Veroniky, aký krásny obrázok. Steli, ukážeš potom? No tak môžeš aj teraz, dobre. O, čo tam je na ňom? Čo? Vtáčik, hviezdička a celé je to v kvetinke. Tak, teraz je to už super, že máme tu vtáčika, hviezdičku a celé je to v kvetinke. Veronika, je to super, dáme si to určite k nám na chladničku. Čo povieš, Steli? Tá už je. Tá už je vo šmungu. Za štyrické. Urobilo bác. Vezmeme si hoblí pilku, zahráme sa ešte chvíľku. Spravíme tak sa zatočíme. No vy ste super, bravo. Ona vie kliky robí. Wow, Steli, vieš aj ty, skúsiš? On s nožičkou tak. Ty si tuším po mame. Trošku po mame. Perfektná si, super. Super. Jeden pokus na nohe, áno, lastovičku. Lastovičku. A ty vieš spraviť lastovičku? Ty vieš urobiť lastovičku. Pozri, takto sa robí lastovička na jednej nožičke. Skúsiš? No. Ty skážeš. Steli. Steli. Kde sme sa to ocitli? Čiže? IKEA, nie? IKEA. Pretože Steli videla Uriška toto Lego. Sa jej tak zapáčilo, že si povedala, že ona by ho veľmi chcela. Samozrejme, zastávka v detskom túto kútiku nesmie chýbať v IKEA. Tak. Dobre. Zvládli sme to. Daj na to. Všetko sme stihli. Pra. Možno ste teraz nič nepočuli, lebo sme sa trepali dole z autobusu, ale hlavná vec je, že sme teda už doma skoro za chvíľu. Opa! Joj, poď ti moja lasička. Ako sa ti páčilo, dievčatko Veronika? Áno, veľmi milá. Veľmi milá? Áno, dala mi obrázok. Dala ti krásny obrázok. No my už sme doma a Steli sa rozhodla, že si ide pozrieť Lego. Áno. No to som zvedavá teda. Ale to sú malé kocičky, to nie sú také veľké ako je Lego Duplo. Vieš? To sú také ako čo je v časopise vždy, to malé Lego, vieš? Aj to ti otvorím? Áno.